My ako Pronea sme tu na to, aby sme niesli tú misiu. My naozaj skutočne veríme, že tento región potrebuje transformáciu. A keď hovorím región, hovorím Slovensko. Záleží na týchto ľuďoch, ktorí si hovoria generácia Z, či to Z bude znamenať zombie alebo záchrancovia. A ja dúfam, že to bude ten druhý význam. A že sa tento región už nikdy nesmie premeniť na takúto pustú pláň, pretože sú tu ľudia, ktorí to nedovolia. Dnes večer majú 6 minút každý jeden tím na prezentáciu toho, čo robili posledných 48 hodín. Welcome our judges. Víťazmi Pronea Hackathon 2024 je tým číslo 3. Voláme s Pančelkou našou. Pančelka, áno, boli sme Prvý, vyhrali sme, takže tak. Áno. Áno. Ja vám gratulujem. Ďakujeme.